Zlomené stavce, modriny, ponižovanie a doráňaná detská duša. Šikana je nočnou morou žiakov a ich rodičov už roky. Proste si to musíme priznať. Máme problém. V pamäti mi tak zarezonoval jeden prípad, ktorý sa nás veľmi dotkol. A to bol prípad malého chlapca, kedy dôsledok šikany boli 3 zlomené hrudné stavce. Nemá byť, že ty sa bojíš, že budeš šikanovaný. Ale on sa musí báť, že niekoho šikanuje. Je možné to riešiť ako ublíženie na zdraví. Avšak pri ublížení na zdraví musí byť určitá doba liečenia. Nad 7 dní a súčasne tam musí byť nejakým spôsobom podstatným ovplyvnený spôsob života. Čiže keď dostáva každý deň kopance, ale nejde k doktorovi a nelieči sa z toho 7 dní, tak jednoducho to není ublíženie na zdraví podľa zákona. A keďže my už tu máme tú šikanu dlhodobo, nie rok, nie 2, tak to má byť v tom zákone. Na čo čakajú? Pri vyhodnocovaní aktuálnych udalostí aj informácií, ktoré prokuratúra má ohľadom správania sa detí vo vzťahu k iným deťom, môžem ja osobne skonštatovať, že tak trošku to možno aj chýba. Podarilo sa dostať do trestného zákona elektronické šikanovanie, týranie zvierat, čo sú samozrejme úžasné veci, ale vzniká tu teda otázka, že prečo sa nepodarilo dať alebo nikoho nenapadlo dať do zákona šikanovanie. Niekde na konci by sme asi mohli mať aj niečo takéto, ale my nemáme splnené všetky tie kroky predtým. Bolo zase nejaký varovný prst, že toto je trestný čin, ako keď niečo ukradnem alebo niekoho prepadnem, tak keď niekoho šikanujem, to isté ma môže. 15-ročná dcéra mala samovražedný pokus. Fyzické, psychické útoky v škole. Polícia nenašla dôkazy. Dnes tie deti hádzať kamene do hlavy a byť hrôza a des. Pred telocvikom šatny ho fyzicky napádali a chodil špinavý domov. Koľko prípadov šikany za posledných 10 rokov ste riešili? Nakoľko vami požadovaným štatistickým údajom útvary krajského riaditeľstva nedisponujú, nie je možné poskytnúť relevantnú odpoveď. Údaje o výsledkoch vyšetrovania šikany nám vedeli poskytnúť z 8 krajov len 2. V Prešovskom kraji vyšetrovali 24 prípadov za 10 rokov. Podobný počet uvádza aj trnavská polícia. 23 prípadov boli tieto prípady posúdené ako trestný čin vydierania. V 2 prípadoch sa podarilo podať obžalobu. To, že jediný trest pre mňa je to, že ja neviem, dostanem pokarhanie od riaditeľa alebo 2 zo správania alebo niečo skončí na priestupkovom konaní, nich ako keby ten pocit toho, že sú nedotknuteľní, len posilňuje. Ministerstvo školstva po tragických udalostiach začalo venovať téme duševného zdravia u detí pozornosť. Sústrediť sa chce najmä na prevenciu. Zaujímali sme sa o podrobnosti, o ktorých sme chceli hovoriť s ministrom Druckerom, no čas na rozhovor si nenašiel. Je množstvo škôl, ktoré majú také, že ranné stretnutia, ranné kruhy, sa stretnú učitelia v triede a rozprávajú sa iba o všetkých problémoch. Tam to dokážete tiež vycítiť. Samozrejme, že toto je o peniazoch. Nemôžeme dopustiť ako rodičia, aby sa naše deti uzavreli same do seba. Musíme s nimi komunikovať, musíme z nich dostať, čo ich trápi. My ako rodičia si musíme nájsť na nich čas. Je to ťažké. Najhoršie je, že vás nemá kto privítať doma. A to ticho.